Crosstrek. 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 22 cm. Tak to by som chcel. Dvojlitrový benzínový boxer má 4 valce, 16 ventilov, elektromotor a nízke ťažisko. A ten elektromotor si zaslúži popis, či? Trojfázový synchronný nástredový prúd. Mohutný výkon 136 koní, 182 Nm a 16,7 a 66 pre jeho veličenstvo elektromotor. Nádrž má 48 litrov a spotreba v legislatíve podriadenej realite 7,1. Farba Horizont Blue Pearl dobre znáša aj prírodný make-up a celkový vizuálny touch je radosť už na pohľad. Pohľad už mám ešte, tu radosť niekde. Crosstrek má ušlachtilých 1687 kg, potiahne 1270 a otočí sa na 10,8 metri. Predné sedadlá sú vyvinuté na základe najnovšieho lekárskeho výskumu zaoberajúceho sa zdrojmi nepríjemných pocitov, ktoré ľudský organizmus zažíva počas jazdy. A na čo výskum, nestačí vyvetrať? Zrýchlenie 10,8, maximálka 198. Zásadné zistenia z testu sú, že v malom aute nájdeš veľké veci, 14,5 palcové kormidlo pre Johnnyho Deppa a 11,6 palcový tablet pre Ilona Muska. Namiesto štartu to pravidelne skúšaš stripom, že podvozok ti spraví dokonalú masáž a pokiaľ si emocionálne voľnejší, aj s happy endom. Že výborne zapadneš za volant a pocitovo riadiš športiak s dlhou kapotou. Prevodovka CVT je ako hotelová chyžná, svoju prácu robí dobre, ale aj tak ju každý host chce dourážať. Vpredu MacPherson, vzadu dvojité lichobežníky a za volantom detský folklórny súbor z Trenčína. Kufor má 328 litrov a keď si sklopíš 1314. A pod dverami vieš spočinúť aj v spriamene, pretože som ako nejaký basketbalista. Auto pôsobí pevne a isto a v rámci filozofie Dynamic and Solid nevzniká vôbec žiadna potreba si niečo dokazovať. Tu si môžeš naložiť až 80 kg. Namakané. Systém Subaru Intelligent Drive, slovenský si drive, pracuje v parafráze Shakespeareovho si a či nie si. Výbava Style Extra má naviac. Prémiové látkové čalúnenie sedadiel, elektricky nastaviteľné sedadlo vodiča v 10 smeroch, spolujazdec má 8, asi nejaké politické rozhodnutie. Ačka, Cčka, USBčka, terénny systém X-Mode s dvoma funkciami, keď si v teréne a máš sneh a keď si v bahne a máš hlboký. Asistent diaľkových svetiel v bifunkčných ledkách s automatickou reguláciou sklonu. Vnútorný späťak s automatickým stmievaním a mladé súce 18-ky, ktoré sa ľúbia zablatiť. Veľký EyeSight zbadá chodcov, cyklistov, udrží pruhy a rozozná aj vzdialenosť do núdzového brzdenia. Crosstrek má vetracie otvory vpredu i vzadu, ktorých úlohou je učiniť zadosť svojmu prívlastku. Obloženie diery do kufra a prahov majú protišmikový povrch v dizajne hôr, čo vytvára takú hravú a harmonickú atmosféru. Bože, som tak šťastný. K tomu symetrický pohon všetkých štyroch kolies s aktívnym rozdeľovaním krútiaceho momentu a ucelená konštrukcia vnútorného rámu a použitie špeciálnych lepidiel, ktoré zmierňujú prudké pohyby. Také mi kedysi hovorili aj skvotery z Petržalky. Cena rovných 37 tisíc. To je čo? To je toto. 4,5 metra súčasného trendu, 50 rokov šľachtenej mechaniky a slobodné tvrdenie, že okrem váhavej dišputy z CVT, to celkovo boli good vibes only. Kocka je hodina. Myšlienka na záver. Kto mi odpovie, čo ducha šľachtí viac? Či trpne znášať vábenie komfortu? Či pozdvihnúť zbraň proti moru lenivých a športom ho zdolať.